Svätá Terézia od Ježiša z Los Andes. Nikdy nedovolím, aby ma ovládalo srdce alebo city, ale iba rozum a svedomie. Svedomie nazývame Božím hlasom. Má niečo podobné s kompasom ukazujúcim správny smer, ktorým sa treba vybrať. Je to citlivý a jemný dar. Egoistickým a dôstojnosť ľudí nevnímajúcim štýlom života ho možno znetvoriť a spôsobiť, že odumrie. Vtedy zmlkne a nevydáva výstražné signály, že veci sa vyvíjajú zlým smerom. Existuje vnútorný pokoj, ktorý nemá nič spoločné so skúsenosťou pokoja ako Ježišovho daru v ľudskom srdci. Ide však o mlčanie smrti, vyplývajúce zo smrteľného udusenia vlastného svedomia. Takým svedomím sa obhajovalo mnoho zločincov súdených za vojnové zločiny v druhej svetovej vojne. Stav smrti svedomia však trvá len do chvíle súdu. V stretnutí s Kristom, vo svetle večnej pravdy, svedomie znova ožíva. Zobúdza sa jeho citlivosť na pravdu. Prehlušený a znetvorený obraz Boha stojí pred človekom v celej výraznosti. Odohráva sa vtedy tajomný a dramatický zápas milujúceho Boha, bojujúceho o odrobinku ľútosti a skrúšenosti v ľudskom srdci.